Srdečne vás pozdravujem. Hi, my name is Father Mike Schmitz, host of Bible in a Year podcast, produced by Ascension. A moje meno je Patrik Taraj, hlas otca Majka. Vítame vás pri počúvaní podcastu Biblia za rok, v ktorom sa spolu učíme načúvať Božiemu hlasu a pozerať sa na život očami Svätého písma. Tento podcast vám prinášajú vydavateľstva Ascension a Nová jar. Spoločne si prečítame celú Bibliu, od knihy Genesis až po knihu Zjavenia a budeme objavovať príbeh spásy a to, aké miesto v ňom zastávame aj my dnes. Toto je 197. deň. Priatelia, už len 3 dni nás delia od 200. dňa. To je úžasné, gratulujem vám. Som naozaj rád, že sa čítanie Biblie stalo súčasťou vášho života. Skúste si spomenúť, ako ste pred viac než 200 dňami uvažovali. Možno sa do toho pustím. Možno skúsim Bibliu za rok. A pozrite sa, kde ste dnes. Ste tu. Dnes budeme čítať kapitoly 11 až 13 z knihy proroka Izaiáša, kapitolami 13 až 14 dokončíme knihu Tobiáš a v knihe Prísloví pokračujeme kapitolou 10, veršami 13 až 16. Než začneme, rád by som len pripomenul, že úryvky zo Svätého písma čítam z katolíckeho prekladu Biblie s láskavým dovolením Spolku svätého Vojtecha v Trnave. Ak chcete čítať aj počúvať spolu s nami, môžete si na stránke novajar.sk/Biblia za rok stiahnuť náš ročný plán čítania. Zároveň sa môžete prihlásiť na odber podcastu vo svojej podcastovej aplikácii, aby vám každé ráno prišlo automatické upozornenie. A ak chcete kráčať týmto dobrodružstvom ešte hlbšie, ponúkame vám aj niekoľko hodnotných materiálov. Zápisník Biblia za rok, sprievodcu Biblia za rok a časovú os Biblie, ktoré si môžete objednať na stránke novajar.sk. Dnes sme na 197. dni a čakajú nás 11. až 13. kapitola knihy proroka Izaiáša, 13. až 14. kapitola knihy Tobiáš a 10. kapitola knihy Prísloví, verše 13 až 16. Kniha proroka Izaiáša, 11. kapitola. Z pňa Jeseho vypučí ratolesť a z jeho koreňov výhonok vykvitne. A spočinie na ňom duch Pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a síly, duch poznania a bohabojnosti. A naplní ho bázeň pred Pánom. Nie podľa zdania očí bude súdiť, ani podľa počutia karhať, ale v pravde bude súdiť maličkých a rozhodovať priamosťou v prospech krotkých zeme. I porazí zem prútom svojich úst a dychom svojich perí usmrtí zlosina. Pravda bude pásom jeho bedier a vernosť opaskom jeho drieku. Vtedy bude vlk bývať s baránkom a leopard spočívať s kozliatkom. I teliatko a lev a krmný vôl budú spolu a drobný chlapček ich bude zavracať. Krava i medveď budú sa pásť, ich máďatá budú ležať spolu a lev bude ako vôl žrať slamu. Nemluvňa sa bude hrať nad dierou hada. Do jamy vretenice siahne rukou od kojenča. Nebudú zle robiť a nebudú škodiť na celom mojom svetom vrchu. Lebo zem bude plná poznania Pána, ako vody pokrývajú more. V ten deň bude koreň Jeseho stáť ako zástava národov, budú ho vyhľadávať kmene a jeho príbytok bude slávny. V ten deň Pán zase zdvihne ruku, aby získal zvyšok ľudu ušetrený Asýrskom, Egyptom, Patrosom, Kušom, Elamom, Senárom, Ematom a ostrovmi mora. Zdvihne zástavu k národom, zhromaždí vysťahovalcov Izraela a Júdových roztratených pozbiera zo 4 strán sveta. Zmizne žiarlivosť Efraima a nepriatelia Júdu budú vyhubení. Efraim nebude žiarliť na Júdu a Júda nebude utláčať Efraima. Lež zaletia na svah Filištíncov k západu a spolu olúpia synov východu. Edom a Moab bude ziskom ich rúk a synovia Amona budú ich poslúchať. Pán vysuší jazyk Egyptského mora svojím dychom horúcim a vzťahne ruku nad rieku, rozbije ju na 7 potokov a umožní ju prekročiť v obuví. I bude mať cestu zvyšok ľudu, čo bude ušetrený Asýrskom, ako ju mal Izrael v deň, keď vychádzal z egyptskej krajiny. Kniha proroka Izaiáša, 12. kapitola. V ten deň povieš: Chválim ťa, Pane, že si sa hneval na mňa, ale tvoj hnev sa odvrátil a potešil si ma. Hľa, Boh mojej spásy, dúfam a nebojím sa. Veď moja sila a môj chválospev je Pán, on sa mi stal spásou. I budete čerpať vodu s radosťou z prameňov spásy. A poviete v onen deň: Oslavujte Pána,
Vzývajte jeho meno, oznámte jeho skutky národom, rozhlasujte, že je slávne jeho meno. Ospevujte Pána, veď veľkolepo konal. Nech je to známe po celej zemi. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľkým uprostred teba je svätý Izraela. Kniha proroka Izaiáša, 13. kapitola. Výrok nad Babylonom, ktorý videl Izaiáš, syn Amosov. Na holom vrchu zdvihnite zástavu. Volajte im hlasno, kývajte rukou, nech vojdú do brán kniežat. Ja som dal rozkaz svojim zasvetencom. Zavolal som pre svoj hnev svojich hrdinov, tých, čo hrdo jasajú pre moju slávu. Čuj, hluk na vrchoch, ako množstva ľudí. Čuj, lomos kráľovstiev zhromaždených národov. To Pán vojsk prehliada bojové vojsko. Idú z ďalekej krajiny, od končín nebies. Pán a nástroje jeho hnevu, aby zničili celú zem. Kvíľte, lebo blízko je deň Pána. Príde ako pohroma od Všemohúceho. Preto sklesnú všetky ruky a každé ľudské srdce ochabne. I podesia sa. Krče a bôle dostanú. Budú sa zvíjať ako rodička, s hrôzou budú hľadieť jeden na druhého, tvár im bude horieť plameňom. Hľa, ide deň Pána ukrutný, rozhnevaný a rozpálený, aby urobil zo zeme púšť a jej hriešnikov z nej vyhubil. Veď hviezdy nebies a ich súhvezdia nezaskvejú sa svojím leskom, slnko sa zatmie, len čo vyjde, a mesiac sa nerozžiari svetlom. Strescem zločin na svete a na zločincoch ich vinu a spravím koniec nadutosti pyšných a hrdosť násilníkov pokorím. Mužov spravím vzácnejšími než zlato a ľudí nad zlato ofírske. Preto otrasiem nebesami a zem sa vyšinie zo svojho miesta pre rozhorčenosť Pána zástupov v ten deň, keď vzplanie jeho hnev. Vtedy ako splašená gazela a ako ovce, ktoré nik nestráži, obráti sa každý k svojmu vlastnému národu a každý pobeží do svojej krajiny. Každý dopadnutý bude prebodnutý a každý dochytený padne mečom. Pred ich očami rozdrvia im deti, vyplienia im domy a sprznia im ženy. Hľa, ja vzbudím proti nim Médov, ktorí si nevážia striebra a v zlate nemajú záľubu. Ich kuše rozdrvia mladíkov a neušetria plod života, nad synčekmi sa nezľutuje ich oko. A Babylon, ozdoba kráľovstiev, pyšná okrasa Chaldejcov, bude ako keď Boh rozvrátil Sodomu a Gomoru. Neobývaný bude na veky, neosídlený na všetky pokolenia. Arab si tam nepostaví stan a pastieri tam nebudú košiariť. Ale bude tam sídliť zver púšte. Sovy naplnia ich domy. Budú tam bývať pštrosy a capy tam budú poskakovať. Hyeny budú skúčať v jeho kaštieľoch a šakali v palácoch rozkoše. Už čoskoro príde jeho čas. Neodtiahnu sa už jeho dni. Kniha Tobiáš, 13. kapitola. Tóbi napísal tento chválospev a povedal: Nech je zvelebený Boh, ktorý žije na veky, a jeho kráľovstvo trvá po všetky veky. On trestá aj sa zmilúva. On zvrhuje až na dno podsvetia, aj vyvádza z veľkej záhuby. A niet ničoho, čo by sa mohlo vymknúť z jeho ruky. Oslavujte ho, synovia Izraela, pred všetkými národmi, lebo on vás medzi ne roztrúsil a tam vám ukázal svoju vznešenosť. Velepte ho pred všetkým, čo žije, lebo on je náš Pán, náš Boh. On je náš Otec, náš Boh po všetky veky. Bude vás trestať za vaše zločiny, ale zmiluje sa nad vami všetkými. Zhromaždí vás zo všetkých národov, uprostred ktorých ste boli rozptýlení. Keď sa k nemu obrátite celým svojim srdcom a celou svojou dušou a budete sa držať jeho pravdy, vtedy sa obráti k vám a už neskrie pred vami svoju tvár. Nuž, pozrite, čo s vami urobil a oslavujte ho z plného hrdla. Velepte Pána spravodlivosti a chváľte kráľa vekov. Ja ho oslavujem v krajine môjho vyhnanstva a ohlasujem jeho silu a vznešenosť hriešnemu národu. Obráťte sa, hriešnici, a konajte pred ním spravodlivosť. Možno si vás obľúbi a preukáže vám milosrdenstvo. Ja chválim môjho Boha a oslavujem nebeského kráľa a vždy budem jasať nad jeho veľkosťou. Nech všetci o ňom hovoria a vzdávajú mu chválu v Jeruzaleme. Jeruzalem, sväté mesto, Boh ťa potrestal za skutky tvojich synov, ale opäť sa zmiluje nad synmi spravodlivých. Vzdávaj náležitú chválu Pánovi a dobroreč kráľovi vekov.
Opäť bude vybudovaný jeho stánok v tebe s radosťou, aby v tebe rozveselil všetkých zajatcov a miloval v tebe úbohých po všetky veky vekov. Jasné svetlo zažiarí vo všetkých končinách zeme. Prídu k tebe mnohé národy zďaleka, obyvatelia zo samého kraja zeme. Prídu k tebe, k príbytku tvojho svätého mena a v rukách budú mať dary pre kráľa nebies. Nespočetné pokolenia sa v tebe budú radovať a meno vyvoleného mesta bude trvať na veky vekov. Prekliatí nech sú všetci, čo ťa urážajú, prekliatí budú všetci, čo ťa ničia a rúcajú tvoje hradby, i všetci, čo boria tvoje veže a podpaľujú tvoje príbytky. Ale blahoslavení budú naveky tí, čo sa ťa boja. Nuž, raduj sa a plesaj nad synmi spravodlivých, lebo sa všetci zhromaždia a dobrorečiť budú večnému Pánovi. Blažení sú, čo ťa milujú. Blažení tí, čo sa tešia z tvojho pokoja. Blažení všetci, ktorí sa zarmucujú nad tebou, nad všetkým, čo ťa zastihlo, lebo sa budú v tebe radovať a uvidia všetku tvoju radosť až na veky. Dobroreč, duša moja Pánovi, veľkému kráľovi, lebo bude postavený Jeruzalem a v tomto meste Boží dom po všetky veky. Šťastný budem, ak ostane niekto z môjho rodu a uvidí tvoju slávu a bude velebiť nebeského kráľa. Brány Jeruzalema budú postavené zo zafíru a smaragdu a všetky tvoje múry z drahých kameňov. Veže Jeruzalema budú postavené zo zlata a jeho hradby z rídzeho zlata. Ulice Jeruzalema budú vydláždené karbunkulom a kameňom ofírskym. Brány Jeruzalema sa budú ozývať radosnými piesňami a vo všetkých jeho domoch budú volať: Aleluja, nech je zvelebený Boh Izraela. A požehnaní tí, čo budú velebiť jeho sväté meno na veky a navždy. Kniha Tobiáš, 14. kapitola. Tu končia slová Tóbiho chválospevu. Zomrel v pokoji 112 rokov a pochovali ho s poctami v Ninive. 62 rokov mal, keď stratil zrak, a keď ho opäť nadobudol, žil v hojnosti a konal skutky milosrdenstva. A neprestával zvelebovať Boha a oslavovať Božiu veľkosť. Keď zomieral, zavolal svojho syna Tobiáša a prikázal mu: Syn môj, vezmi svojich synov a choď do Mécka, lebo ja verím Božiemu výroku, ktorý vyslovil Nahum nad Ninive. To všetko sa stane a príde na Asýrsko a na Ninive tak, ako hovorili proroci Izraela, ktorých poslal Boh. Nič nebude zrušené z ich výrokov, všetko sa splní na svoj čas. V Mécku bude väčšia istota ako v Asýrsku a ako v Babylone. Ja to viem a verím, že všetko, čo povedal Boh, sa splní a uskutoční a nevypadne ani slovíčko z proroctiev. Všetkých našich bratov, čo ešte bývajú v izraelskej krajine, rozptýlia a odvedú ďaleko z ich požehnanej zeme. Celá izraelská krajina bude pustá, aj Samária a Jeruzalem budú pusté a Boží dom bude v žalostnom stave. Vypália ho a istý čas bude spustnutý. Ale Boh sa opäť zmiluje nad nimi a vráti ich do izraelskej krajiny. Zasa vybudujú Boží dom, i keď nie ako ten prvý, kým sa nenaplní určený čas. Potom sa vrátia zo svojho zajatia všetci, postavia nádherný Jeruzalem a v ňom postavia Boží dom, ako o ňom hovorili proroci Izraela. Všetky národy na celej zemi sa obrátia a budú sa úprimne báť Boha. Všetci zanechajú svoje modly, ktoré ich zvádzali do bludov, a dobrorečiť budú večnému Bohu v spravodlivosti. Všetci synovia Izraela, ktorí sa v tých dňoch vyslobodia a úprimne si spomenú na Boha, zhromaždia sa a prídu do Jeruzalema. Na veky a v bezpečí budú bývať v Abrahámovej krajine a dostanú ju do vlastníctva. Radovať sa budú tí, čo milujú Boha úprimne. Tí však, čo páchajú neprávosť a hriech, zmiznú z povrchu zeme. A teraz vám, deti, nariaďujem: slúžte Bohu úprimne a robte, čo sa mu páči. Aj svoje deti učte, aby žili spravodlivo a preukazovali milosrdenstvo, aby pamätali na Boha a zvelebovali jeho meno úprimne a z celej svojej sily v každom čase. Ty však, syn môj, odíď z Ninive a nezostávaj tu. Od dňa, keď pochováš svoju matku vedľa mňa, neostávaj na jeho území. Lebo vidím, že je v ňom veľa neprávosti a že sa v ňom pácha veľa podvodov a nik sa za to nehanbí. Pozri, syn môj, čo urobil Nadab Achikarovi, ktorý ho vychoval. Nepriviedol ho zaživa pod zem, ale Boh obrátil potupu do tváre viníka. Achikar sa vrátil na svetlo a Nadab vošiel do večnej tmy, lebo sa pokúšal Achikara zabiť. Keďže Achikar preukazoval milosrdenstvo, unikol zo sídla smrti, ktorému nastavil Nadab, a Nadab padol do osídla smrti, ktorého zahubilo.
Vidíte teda, deti moje, aký účinok má milosrdenstvo a kam vedie neprávosť, že ona zabíja. A už ma moja duša opúšťa. Položili ho na lôžko, zomrel a pochovali ho s poctami. Keď zomrela aj matka, Tobiáš ju pochoval vedľa otca. Potom odišiel on a jeho žena do Mécka a býval so svojím tesťom Raguelom v Ekbatane. Starobe sa z úctou staral o nich a pochoval ich v Méckej Ekbatane a stal sa dedičom Raguelovho majetku tak, ako aj svojho otca Tóbiho. Zomrel vážený vo veku 117 rokov. Ale prv ako zomrel, počul o skaze Ninive a videl jeho obyvateľov odvlečených do Mécka, keď ich zajal mécky kráľ Kiaksares. A velebil Boha za všetko, čo urobil obyvateľom Ninive a Asýrska. Prv ako zomrel, mohol sa teda radovať nad Ninive a zveleboval Pána Boha po všetky veky vekov. Kniha prísloví, 10. kapitola, verše 13 až 16. Na perách rozumného sa nachádza múdrosť. Prúd však dolieha na chrbát človeka, čo rozum potratil. Múdri skrývajú vedomosť, lež ústa pochábľa to skaza v zápätí. Majetnosť boháča je preň pevným mestom, postrachom núdznych je ich chudoba. Zárobok spravodlivého je na osoch jeho životu, dôchodok koristníka je mu na skazu. Nebeský Otče, vzdávame Ti chválu a slávu. Zo srdca Ti ďakujeme za túto príležitosť, ktorú nám znovu dávaš, že sa deň čo deň môžeme k Tebe vracať a dovoliť Ti, aby si k nám hovoril. Hovor k nám, Pane, a daruj nám svoju múdrosť. Volaj nás späť k sebe a pripomínaj nám útechu, ktorú máš pripravenú pre naše životy. Preto ťa chválime a ďakujeme Ti. Ako sme počuli včera, kráľovo tajomstvo je dobre ukrývať, ale Božie skutky treba zjavovať a oslavovať. Buď, Pane, vyvýšený, chválený a oslavovaný. O to prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Páni moji, priatelia, kniha proroka Izaiáša je plná silných myšlienok a hlbokých proroctiev. Keď ju čítame ako celok, je dobre mať na pamäti niekoľko dôležitých skutočností. Hovorí totiž o období pred vyhnanstvom aj počas neho. Izaiáš je predovšetkým prorokom Južného kráľovstva Júdu. Viackrát sme ho počuli prehovárať aj k severnému izraelskému kráľovstvu, kým ešte existovalo, no predovšetkým je prorokom Juhu. Ako som to už snáď 1000-krát spomenul, Severné kráľovstvo zničí Asýrsko, zatiaľ čo Južné kráľovstvo bude odvedené do babylonského zajatia. Prvú zmienku o Babylone sme mali v 13. kapitole, kde je výrok proti Babylonu, ktorý mal Izaiáš syn Amosov a ktorý sa mal naplniť v budúcnosti. Spomeňte si na 2. knihu Kráľov a Kroník. Práve tam Izaiáš stojí po boku kráľa Ezechiáša v čase, keď Judsko čelí obrovskej hrozbe zo strany Asýrčanov. Možno si spomínate, čo sa vtedy odohralo. Asýrsky kráľ Senacherib poslal Ezechiášovi odkaz, že jeho kráľovstvo bude zničené. A čo urobil Ezechiáš? Vošiel do Pánovho chrámu, predstúpil pred Pána a modlil sa. Bože, prosím, zachráň nás. A Boh to urobil. V ten deň zachránil Júdske kráľovstvo pred Senacheribom a Asýrčanmi. Asýrske vojsko utrpelo porážku a ustúpilo. Takto Boh svoj ľud zachránil. Nezachráni ho však pred Babylončanmi. To ešte len príde. Môžeme si všimnúť, že kniha proroka Izaiáša sa dá rozdeliť na 2 hlavné časti. Niektorí ju síce delia na 3, my však zostaneme pri 2. Prvou je kniha odsúdenia, alebo ak chcete, kniha Beda. Druhou je kniha útechy. Kniha Beda zahŕňa kapitoly 1 až 39. Práve jej sa budeme venovať v nasledujúcich dňoch. Jej hlavným posolstvom je výzva Vráťte sa. Prečo nekonáte pokánie? Ak sa neobrátite, toto a toto sa stane. Presne tento tón sme počuli aj v 13. kapitole. Od 40. až po 66. kapitolu, teda až do konca knihy proroka Izaiáša, sa nachádza kniha útechy. A tá je plná povzbudenia a nádeje. Ako by nám hovorila: Nie, Boh vás neopustil. Áno, práve nad vami prichádza súd, ale nebude to navždy. Raz sa vrátite domov. To je nádherná správa. A čo je ešte krajšie, záblesky tejto nádeje nachádzame už v knihe Beda. 11. kapitola sa začína nádherným prísľubom. Z pňa Jeseho vypučí ratolesť a z jeho koreňov výhonok vykvitne. Čo to znamená? Ak si spomínate, Jese bol otcom kráľa Dávida.
Boh prisľúbil, že Dávidov rod nezanikne, že z neho napokon vzíde Mesiáš a že jeho kráľovstvo bude trvať na veky. A predsa dnes čítame akoby pravý opak. Možno si hovoríme, je koniec, kráľovstvo bude zničené, Dávidov rod sa skončil. Mali sme niekoľkých dobrých kráľov, ale nebolo ich veľa. Vyzerá to, ako by bolo všetko stratené. Ako strom, ktorý bol zoťatý a zostal z neho len peň. No Izaiáš hovorí, áno, tak to vyzerá. Ale z pňa Jeseho vypučí ratolesť a z jeho koreňov výhonok vykvitne. Inými slovami, ešte nie je koniec. Boží príbeh pokračuje. V knihe Beda nachádzame ešte väčšiu útechu. Hneď v 2. verši 11. kapitoly čítame: A spočinie na ňom duch pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a bohabojnosti a naplní ho bázeň pred pánom. Nie podľa zdania očí bude súdiť, ani podľa počutia karhať, ale v pravde bude súdiť maličkých a tak ďalej. Určite nám je jasné, že sa tu hovorí o Ježišovi. Toto je ďalšie proroctvo o našom pánovi Ježišovi Kristovi. Spomeňte si na úryvok, v ktorom Ježiš vošiel do synagógy v Nazarete, rozvinul zvitok a čítal z knihy proroka Izaiáša, konkrétne zo 61. kapitoly, teda o 50 kapitol ďalej. Cituje tam slová: Duch pána, Jahveho, je na mne, pretože ma pán pomazal. Poslal ma hlásať radosť ubitým, obviazať zlomených srdcom, zajacom ohlásiť slobodu a spútaným oslobodenie. Ohlásiť rok pánovej milosti. Vidíme teda, že duch pánov, o ktorom čítame dnes v 11. kapitole, je ten istý duch, ktorý je prorokovaný aj v 61. kapitole. A je to ten istý duch, ktorý spočíva na Ježišovi, keď v Nazarete káže a ohlasuje evanjelium. Zamyslíme sa, koľkokrát sme už počuli slová radosná zvesť, dobrá zvesť, evanjelium Ježiša Krista. Keď sa však pozrieme späť na posledných 197 dní, uvedomíme si, že sme sledovali nielen dejiny Božích prisľúbení, ale aj dejiny ľudskej nevernosti. Dejiny ničenia, násilia a zlomenosti. Dejiny ľudí, ktorí mali byť veľkými, no zlyhali. Dejiny ľudí, ktorým bol daný duch pána, no oni sa od neho odvrátili a opustili ho. A potom prichádza Ježiš. Otvára zvitok proroka Izaiáša a hovorí: Dnes sa splnilo toto slovo, ktoré ste práve počuli z knihy proroka Izaiáša, napísanej pred viac ako 700 rokmi. Duch pána je nado mnou. Áno, príde deň, keď vlk bude bývať s baránkom. Leopard bude odpočívať s kozliatkom. Teliatko, lev i vykrmený vôl budú spolu a malé dieťa ich bude vodiť. Toto sú neuveriteľné slová. Zrazu sa naplňajú stáročia očakávania. To, čo Izaiáš prorokoval viac než 700 rokov pred Kristom, sa teraz stáva skutočnosťou. A napokon sa ešte pristavme pri závere knihy Tobiáš, kde sa tiež nachádzajú nádherné slová. V Tóbiho modlitbe v 13. kapitole nachádzame modlitbu, ktorú sa pravidelne modlia kňazi a diakoni, rehoľníci a rehoľníčky, ale aj mnohí laici. Poznáme ju ako liturgia hodín. Modlíme sa ju možno často, no nie vždy si uvedomujeme jej kontext. V liturgii hodín sa modlíme všetkých 150 žalmov, ale aj chválospevy zo Starého i Nového zákona. Jedným z nich je práve chválospev z 13. kapitoly knihy Tobiáš. A teraz už poznáme aj jeho súvislosti. Je to modlitba človeka, ktorý stále žije vo vyhnanstve. Zapamätajme si to, pretože v závere knihy v 14. kapitole Tóbi hovorí: Spomeňte si na Jonáša. Ohlasoval, že Ninive bude zničené, ak sa jeho obyvatelia neobrátia. Na istý čas skutočne robili pokánie a Boh ich ušetril. Postupne sa však opäť odvrátili od Boha a napokon prišiel súd. Ninive bolo zničené presne tak, ako Jonáš prorokoval. Preto odtiaľ odíďte. Potom Tóbi v podstate prorocky hovorí o ďalších udalostiach, ktoré ešte len prídu. To všetko nachádzame v 14. kapitole. No už v 13. kapitole nám zanecháva svedectvo viery. Ako by hovoril: robte to, čo robím ja. Páni moji, to je úžasné. Žijeme vo vyhnanstve a predsa hovorí: vzdávajte mu slávu pred národmi, synovia Izraela, lebo nás medzi nerozptýlil. To je pozoruhodné. Nehovorí: sme vo vyhnanstve, poľutujme sa. Sťažujme sa na svoj osud. Práve naopak. Tóbi vyzýva: pred týmito národmi oslavujte Boha. Práve tam vydávajte svedectvo o jeho veľkosti. A pokračuje: velepte ho pred všetkými živými, lebo on je náš Boh, náš Otec na veky.
Obráte sa k nemu celým srdcom a ľudia okolo nás sa k nemu možno tiež obrátia. Aké silné posolstvo. Tóbi nám ukazuje, že aj vo vyhnanstve môžeme chváliť Boha. Dokonca hovorí ešte niečo viac. Práve preto, že žije vo vyhnanstve, chce Boha chváliť ešte horlivejšie, aby ho spoznali aj tí, ktorí doteraz netušili, kto Boh je. Priatelia, dúfam, že pre vás, ktorí ste knihu Tobiáš čítali po prvý raz, to bola krásna a povzbudzujúca skúsenosť. Dúfam, že vás tento príbeh budoval, inšpiroval a povzbudzoval každého z nás k tomu, aby sme robili dobro tam, kde môžeme. Nemusíme len smútiť a nariekať nad tým, čo nemôžeme robiť. To, že nemôžeme robiť všetko, ešte neznamená, že nemôžeme robiť nič. Tóbi je toho skvelým príkladom. Je to povzbudenie aj pre nás. Nezáleží na tom, v akej situácii sa nachádzame. Či sme chorí, slepí, osamelí, vo väzení alebo ďaleko od domova. Boh počuje naše modlitby. Počuje každé volanie nášho srdca. Nezabúda na nás. Miluje nás a zostáva nám na blízku za každých okolností. Miluje ťa. Veľmi ťa miluje. Počuje každú tvoju modlitbu. Nezabudol na teba. Modlím sa za teba. Za vás. Prosím, modlite sa aj vy za mňa. Teším sa na stretnutie zajtra. Buďte požehnaní.